Ľudia, Fitafen Fast u totej hry najlepšej, pozrite. Dámy a páni, zdravím, toto je ultimátna kura koň. Je tu so mňou gazda Pošpohaj Šura Ďurike, alebo Dudlík. Pošpohaj Šura Ďurike. Ja som, Mýval, alebo Červená panda, dačo. Pošpohaj Šura Ďurike. Do p***, zdochol som sa nemal smieť. Ja neviem, jak funguje mapa. Je slon. Ja som ten. Je slon a toto je taký, No už viem, jak funguje mapa. Áno, takže tu na nemôžeme padnúť a tu je taká kojna, proste fajná, automaticky tu je proste. To znamená, že áno. Už není. Že už není. Že ak to tam dáš, tak si gay. Idem skúsiť pokojnú. A ja idem tam speedrun. Dobre, tak to kľudne môžeš dať, tak mi to absolútne nevadí. Wapa. Dobre. Ja som banan. To bolo blízko. Čo ti to dá? To normálna coina. Aha, ja som na toto zabudol, tak trošku behaj. Hej? Aspoň vyhrá, šťastný. Underdog je čarný koň to po je poľsky, ono, dobre to môj. sú vecičky. Ty čo ma zapím, to malo byť moje. Kvalitné vecičky od domáceho cisára. Menom kuchár. Mám rád ženy. Ja som debil. Sú tu rolovacie gule, hej. Najhoršia mapa. Iba jedna, čo si slepý. Ale gulky. Fitta ködbelar. Kulky. Koň nikto Však to nedostane. je... Asi ne. A akože môžeš, ale keby tam nie je to tá pila. Matúš, ty nás chceš zabiť. No jasno, že chcem. Čo Aha. si myslíš, že sa snažím urobiť? Instantne. Počkaj, ale rýchlo zober. Ide vajco. Si mŕtvy. Bere žet. Mŕtvy. Pozeraj, ja ti ukážem, Tie osne sa mi tam vôbec nepáčia. Lebo tu sú pravidlá, že to iba keď máš slona to vieš zobrať. Nie? A však hokej existuje, ne? Toto sa mi vôbec nepáči, ale Či? dám to tu. Jaký hokej? No teraz idem Myslíš hokej? však s lukom. Právo s lukom. Žijem? A počkaj, on pustí gulu, takže ja idem head. Kaj? Nie, bananová čokoláda. Dobre, ja som dajak skapal. No winners, no Dajak. points. No winners, no points. No points. No, tá už nikto tam nejde. Laliu. Toto ja neznášam. Laliu. Sedmokrátku. Random box, čo sa tam vozí jak zipline, toto ja neznášam. Čo je v krabici? Lebo krabica není dobrá. Keby te pleskne, tak Nie. sa smial jak... Jak na tom Konečne dobrá hra. ja skapem, asi tak, ja skapem na drevenom, skapem na drevenom šípe, na ktorý položím nohu zhora. Crazy. Kamo, to je brutálne. Pozeraj, ešte Insane. ja tam chodí, dokým tú koinu nezískam. Dobre. Takže. Budem chodiť do niekoho. Počkaj, gule, ja som zabudol! Áno, Jak ho tak áno. vypustila? To jak sa... To čo? Jak sa buguje? Jak to tak vypustila? Dobre, nejdem teraz pre koinu, idem vyhrať. Som že rovno na osne pad... Však si sa dotkol tej pily, jak si to... Jak si dokázal nezdochnúť? Nie, ona je gazdec. Však si bol na krabici, jak si vyhral to akože... Áno! Je to tam! Mám treba zmeniť... Opica! Woo! Ešte poradný skin! Ale ja som opica, teraz vyhral. Teraz som zvyknutý na jungle. Opica! Ja idem pre darček lomeno coin. Ja idem pekne Počkaj, kde som? Hej. zomrieť. Choď pre Zabij sa. darček, Retard. Hej! Hej, zabij sa, alebo... Hej, Choď choď po pre darček, alebo sa zabij. Hej. Jaká odvážilá kura. To je Makau. To ešte nevidel. Makau. To je Jak Makau. sa tam mám dostať? Má kakauko.
To reálne Hej, však vieš. skoč, to prežiješ. To sú slabé osne. Treba kameru širšieho Aha. No, tak máme 4 plamejometry, pohoda. A tak Treba kameru Pozeraj, keď budeš mať šťastie, prežiješ. Fín. To je také Fín. porekadlo, jak keby... Keď budeš mať že šťastie. Keď budeš hluchý, tak si slepý. A ja rovno do toho. Počkaj, jak mám Pozeraj, prežiť pozeraj, teraz? pozeraj. Wow! Nová mapa? Díky, Ukáž to. díky. Ty debil. Kúkaj, nová mapa. Matúš, ja to tak vidím, že tie 4 hry vystrihuješ prvé či dve. Prečo? Lebo zatiaľ iba skapiname. To nevadí. Počkaj, ale však to Boeing 747 Airlines. More, India Airlines. Podoba, wow! To si hľadal, ty si to mal dať tam, kde je kolena, ty red. Ja som opica. On fakt je ako pizza. On je fakt do pizza, ty kokos, on sa zmenil. Ty by si to prežil. To je stihol. To máš by to prežil, kebyže tam je hore. Ja som to nestihol. Hej, Som nemal šancu. Alebo mal som No, šancu, pozeraj. lebo som retard. pozeraj. Dáme sem. Dobre, Dobre, že? tank doteraz, Daj tu to tak si hore, to gulu. drevo, nech sa tam nedostaneme To si zhľadal. Som dal najlepšie, ak sa Pozeraj, dá. hej, pozeraj na opisu. Do matky. Dobre, prežil som. Nie, Prosím! dobre. To je slabé vyhrávať bez tej coiny. A tá coina podľa mňa ti dá free win, takže ja pre ňu idem. Do more som chcel tú dieru. Ja by som to takto povedal. Ty si No. tak... Ty Chcem nemáš... to môžeš pre tú scénu. Je to... Jasné. Dobre, ja idem po tú coinu teraz. A ja, nechaj mi ju. Yes! Výbod. Nie! Tvoja pasta sú osne? Ja aj toto lietajúca vec. Čo som zobral? Paste sú... Á, dobre, môže. Tvoje osne sú pasta. Ja som včeli nasral. Nem, dobre. Dobre, ja radšej skapem, než sa včeli skape. No, to sa nemôže. Dobre, ešte. Ale on je debil, on je celú dobu Ne, na spavne, no, to ešte nemáš za to. Ešte, že sa ti pokazilo lietadlo papierom. Ja som to zrobil na schvál. On tam čaká a ide rovno pre mňa. Daj tú bombu na ten med. Ty kremeň. Nie, to nehaj tam. Ty si gay. Ja tak si povedal, že to mám, že na ten med. Však na tento met. A čo robia včely? Med, takže buď ti. Semafor tak sa nevyužíva. Keď som naposledy videl semafor. No vôbec vy tam idete, takže ja vám na to serem a idem do cieľa. Kde som? Ja som kúkal, že ja som more Makau. Vyhrám. A ja, áno. Tancujete, boss. Opica prvýkrát vyhrala. Pierwši. Čo mi tu lieta? Berem helikopteru. Počkaj, tak funguje. Aha, takto. No, tak môžem. A jak sa tam Jak chceš funguje? dostať? Choď. Idem. Ja som tak čakal, že u nás zdechnete. Tam furt skapem a mňa to baví. Ne! Ja furt skapem na tom istom, ale mňa Oh, to baví. to čo? On to dal? Počkaj, Matúš, jak tu bude čierna diera, normálne, ty vodí do nej. Kúkaj, jak Nie, sa smieva, toto. úplne to isté. Je toto. A to teraz bude ľahké. Kamo, ja si neviem zvyknúť, že ja som ten zajac podžubaný. Si neviem zvyknúť na takú mapu. Tu čo som spravil za speedrun? Ale som to dosť... A yes. Dobre, ja som sa vieš, kde odpadol? Matúš, pozeraj, jak... Ja som sa... Tá hudba tu je cool. Počkaj, ja som ju vypol, to treba zapnúť, aby sa dalo sústrediť. No a hneď je lepšie. Tak to, jak som prežil práve. Ja furt na tom istom mieste skapem. Nie, ty To čo bananová čokoláda. Čo ma za... More, vrtuľa ma rozsekala zas! Prosím? Ty sviniar. Ale mňa táto mapa baví, ja chcem získať tú coinu, takže ešte potom raz ju pôjdeme. Dobre. Aha, dve On má dokonca. dve coiny. Ukáž? Aha, to ide aj dole. A určite. Ja
dobre. Ale Matúš vyhral už. To je, keď vidíte nejaký nové veľký kameň a že to mi rozbije to papírové lietadlo. Som bunny, ultimatný. To je ešte poriadna mapa. Všetci tancujeme. Podľa mňa my zle pôjdeme. Ale pozeraj, ja som No oficiálne. zľava sorry. hore pôjdeme, áno, uhádol si. Nie, my ideme z dola. No ale zľava. No však zľava a dole, No a ale teraz nie hore. uvidíte takú vec, no ja vám odžube vám Čo tu mysľu. bude normálne, že tam vyskočíš hore, že Nie, vybuchne sopka? Jaj? Dobre. to je Oho. Doom Eternal mod. Dobre. Dobre. A teraz co? Nemám šancu. Pozeraj, robíme tam šancu dajakú. Máme tam ďalšiu šancu dajakú. A moja je lepšia, aj keď skôr ťa zabije. No choďte, ja vás nechám. Teraz kape znova. Čo? Digon, čo zrobil? Stojím Co na najlepšie? stoličke práve. To je ten opisoš. A teraz jak to Žeri, ja ho robíme? tam dávaš, hej? Aha, takto. Ja som tak spomalil more, mne je teplo. Mne je teplo. Opa. Kde som? Prečo som mŕtvý? Žijem. Ja neviem, čo sa stalo. Dobre. Uznajme, že nevyhral. Dostanete Čo si- taký no scope, že vás odžube. Pozeraj. Z hlavy vybereš hento rybu. Ne, pozeraj. Jaj? Už to Žem, funguje. aký neoskol. Už to funguje. Javla. Dobre? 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 Nie! Dobre, pohoda. Áno! Ale počkaj, ty budeš prvý. Nebudem, lebo obidva sme underdog. Pozeraj, hej, pozeraj. Čo, hopa. To čo tu je, ty Hop, kok môj? hopa. Tak ja pridám. Prišli sme naštíviť, Mordor. Len tak, preventívku. Ty kok. Hopa, hej. Toto je až príliš. Tak ty kok. Nie! Matúš, ty si slabý, keď vyhráš. Ty si slabý, keď to dáš. Nie, nič iné, iba toto. Počkaj! Ja som skúsil len chodiť. Že budem, bedy. Počúvaj ti teraz, pozor. Počkaj! Ideme Počúvaj, stavať. ti poviem teraz za čo, hej. Si predstav, že máš frajerku, hej. No. A dojde za tebou nejaký úplne postihnutý retard, že Do matky! chytí ju za plece a povie ti, že jak ti zbal, tak bedy. Tak to ešte ostanem naďalej pre Bola. Dobre, bratu. Plán. Ježiš. Matúš, ja to nejdeš urobiť. Prečo? Prečo by som nemal? Matúš, nie. Dobre, ale som Matúš. No, tak Dobre. môžeš. Tak môžeš. Ale jak to povedal? Príde za tebou nejaký retard postihnutý. Absolutne. Už iba 3 tieto a som vyhral. Už iba 3 tieto. Ale ja to teraz vyhrám, pozor. No. Pozeraj, Ja som to dedal. Ja som to netrafil. Ja som dedol... Pes. Ja som dedal to... Pes. Kde som? Tu som. Dobre. Keď maj pes. Kiss my Čo tu ideme? ass. Pozor, hokejka. Opa! Dobre. Kefete. Brato, ja som sa tu dostal, tak. Všetci ste mŕtvi? Dobre, pozerajte ma. Mohol skončiť. Pozerajte ma. Skočí do šip. Do piči! Poď ku nám, no. Ticho, teraz sáhar na to. Tu turns. Nie, nerozbíja nič. Taký je taký Toto, retard tento box. Ktorý?
Zbytočný. To je jedno. Čo chceš rozbiť? To je všetko super. Aha. Ja som myslel, že ja som makal. Ja že... Čo? Čo No ti zabijú? teraz vyhram. Nevyhráš. Ale hudba není všetko. Je. Hudba je Není. život. Voňavka nie je všetko. A ja že, tá, dobre. To je taký... Chlapci, voňavka nie je všetko. Ale keď máš voňavku, Sa tak ťa voňaš pýtam, pekne. smrdzím. Kde ideš? Poďme vonka. Do pomoc! Jak spím? No hore. Jak spím? Poď Matúšku mne. Zamri. Proste, hokejka, bum! A my ideme vonko. Ideme vonka, bo sme Romovia, ja som vyhral. Čau.